Na základe informácií, ktoré som mal od redaktora Múdreho o tom, že tu na tých miestach bude novinársky materiál od neho, som sa sem dostal, bolo to v nedeľu, taký slnečný deň ako dnes. Nikoho nikde, tak ako dnes tu. Na tomto odhade som sa v podstate mýlil, pretože práve tieto podmienky boli vhodné na prepad, ktorý sa neskôršie urobil. Nedaleko kameňa 184 sa v jame skrývajú príslušníci štátnej bezpečnosti, odetí v uniformách pohraničnej stráže a čakajú, kým príde ich obeť. Agent Vranovský listom urguje Šveca, aby konečne prišiel vyprázdniť schránku. V nedeľu 7. októbra 1962 predpoludním je na hraničnej čiare. Rakúske územie neopustí a priblíži sa ku kameňu. Ako som prišiel ku kameňu bez veľkých problémov, vybral som tu na pri ľavej špičky nohy balík, ktorom neviem čo bolo, strčil som ho do vrecka, obrátil som sa a pomaly som šiel späť pre vak, ktorý som mal v kukurici. Keď som bol pri kukurici tesne, tak som mal taký zlý pocit. Som sa obrátil a za mnou som videl poručíka v uniforme s pištolou v ruke a proste útočiaceho na mňa. Podarilo sa mu udrieť ma pažbou tej pištole po spánku. No, konštatujem, že to boli všetko zabijacké údery, po ktorých teda môže to všelijako skončiť. A po tom druhom údere prišli ďalší dvaja ozbrojenci, automaty, uniformy, praporčíci, boli, jeden z nich bol bývalý Bachar. A tí, ako prišli tam k nám, tak mi podrazili nohy a proste jeden chytil jednu nohu, druhý druhú nohu a ma ťahali po zemi, ten mi držal ruku, ten Šándor, a tak ma dotiahli do Československa. Jak bolo to za čiarou, teda už boli na území Československa, tak ma hodili na brucho, ruky dozadu, zviazali ma a lahol si tam na pes. Po násilnom prepade ho ešte na hraniciach ošetril lekár v uniforme, Pavol Učník, ktorého Švec okamžite spoznáva. Začiatkom 50. rokov obaja študovali na lekárskej fakulte v Bratislave. O jeho hierarchii hodnôt sa Švec presvedčil hneď, ako ho ošetril. Povedal to presne, to si pamätám. Nebudem s tebou chodiť po klinikách, lebo ja som najskôr komunista a potom som lekár. O zmiznutí Emila Šveca sa šíria dohady. Spočiatku nikto z jeho okolia vo Viedni nevie, čo sa stalo. Polícia nájde v poli pri Kice opustené auto, ktoré odovzdá na ďalšie vyšetrovanie na krajinskú policajnú centrálu do Eisenštatu. V archíve Ústavu pamäti národa sa nachádza správa, ktorú štátna bezpečnosť dopredu pripraví pre prípad diplomatickej nóty z Rakúska. Žiadna nóta však nepríde. Rakúske úrady, tak ako aj médiá, uveria dezinformačnej kampani ŠTV, že Švec sa ocitol na území Československa a bol chytený pri špionážnej činnosti. O niekoľko dní po únose uverejnia túto verziu aj rakúske noviny Kurier. Neskôršie som sa dostal materiálom a síce toto mal na svedomí jeden major československej rozviedky, volal sa Kvasnička. A bol v roku 60-64, bol tlačovým ataše na vyslanectve a mal ilegálnu funkciu, túto eštevácku, rozviedčíka jako. Tak a toto bola jeho, čiže oni mali pripravené materiály, premyslené a nakontaktované na tie jednotlivé redakcie a v tom momente, keď dostali avízo, že ma majú, no tak to prihrali. Únosom Emila Šveca do Československa skončila ŠTB spravodajskú hru s krycím menom Vrana. Zo skupinového zväzku vykonštruovala ucelenú verziu prípadu, ktorá mala slúžiť ako vzor pre budúce operácie. Pozoruhodné sú najmä perom orámikované fotografie, pripomínajúce skôr stránky detského pamätníčka. Úhľadne nalepené fotky dokumentujú protištátnu činnosť Emila Šveca. A nechýba tam ani fixkou označený postup príslušníkov ŠTB pri prepade na štátnej hranici s dezinformáciou, že celá akcia sa uskutočnila na československom území. A vo Viedni ja som býval v prízemí a nado mnou jedna pani a tam ešte jedna rodina hore. A ten človek, čo býval hore, s tým sme sa stretávali mnohokrát,
na dvor, lebo to bol druhý dom. A teraz raz pri výsluchu tento človek sa zjavil vo väznici, teda prísne stráženom objekte a teda všelijaké povolenia a tak ďalej a dával mi otázky, hovoril česky a dával mi otázky proste k viedenským všelijakým problémom. Inak musím povedať, neišiel moc na vec, páter Felix ho zaujímal na viac, ako. Ale tá skutočnosť, že človek nenápadný žil vo Viedni, teda zrejme ako obyčajný človek a on bol dôverným pracovníkom štátnej bezpečnosti, lebo čo, no tak to ma prekvapilo, to som nepočítal s tým jednoduchom. Vyšetrovanie po únoce späť do Československa trvá 6 mesiacov, najprv v Bratislave, potom v Prahe. Vyšetrovateľov zaujímajú najmä mená ľudí, s ktorými Švec komunikoval na západe. Bez doručenia rozsudku z roku 1961, keď bol Emil Švec v neprítomnosti odsúdený na 15 rokov, ho nechajú vo väzení až do roku 1969. Prepustia ho opäť na základe amnestie a je aj rehabilitovaný. Na slobode však dlho nepobudne. Mraky nad jeho osudom sa opäť začínajú sťahovať začiatkom 70. rokov. 14. zjazd komunistickej strany Československa v roku 1971 nenechá nikoho na pochybách, akým smerom sa bude spoločnosť uberať. Zjazd uzavrie ťažkú a zložitú etapu v živote našej strany a spoločnosti a začne etapu novú. Po rokoch kríz a neistot, improvizácií a zápasov i víťazného nástupu marxisticko-leninských síl strany v posledných dvoch rokoch môže dnes 14. zjazd s istotou vypracovať náročný a reálny program ďalšieho rozvoja našej socialistickej vlasti. Prokurátor Ozimý spochybní Švecovú rehabilitáciu a podá sťažnosť na súd kvôli údajnému porušeniu zákona v procese rehabilitácie. Najvyšší súd vyhovie sťažnosti generálnej prokuratúry a nariadi nové konanie. Musím povedať, postivom na to šoklo, teda v tom smere, že nastali zase časy, ako teda pôvodne, rozum sem, rozum tam, zákon sem, zákon tam, proste napíše sa, čo sa napíše o razítku a platí to. No ja som sa aj napriek tomu dostavil pred najvyšší súd. Ten najvyšší súd to prejednal, tak dosť povypúšťal mnoho vecí z toho, z tej sťažnosti. A nakoniec rozhodol tak, že nariadil osobitnému senátu, aby vo veci znovu konal a rozhodol. To bol príkaz najvyššieho súdu. Nechal ma vonku, teda žiadne väznenie. Keď vidí, že úrady ho za každú cenu chcú opäť posadiť do väzenia, ujde z domu a ukrýva sa na rôznych miestach po celom Slovensku. V roku 1972 ho v Bratislave náhodou uvidí bývalý spoluväzeň a udá na polícii. Krátko potom Emila Šveca vypátrajú a zatknú. Obnovené pojednávanie sa koná až v roku 1974 v Banskej Bystrici. Trestnému senátu predseda sudca Štefan Minárik. Výsledkom pojednávania je, že Emil Švec si musí odsedieť aj zvyšné roky, ktoré mu odpustili.